si taký, v akom prostredí žiješ. Prostredie, v akom človek žije, veľmi ovplyvňuje jeho správanie, názory a myšlienky. Rodina a priatelia ovplyvňujú jednotlivca najviac. Človek môže byť akokoľvek odolný, ale vždy sa na neho niečo z jeho okolia nalepí. Vplyv kamarátov. Priatelia majú často väčší vplyv ako rodičia. Ak ti rodič povie, aby si nepil a nefajčil, budeš robiť pravý opak. Či už strucu, alebo preto, lebo to robia aj tvoji kamoši. Ak ťa rodičia budú vychovávať v kresťanskom duchu, ešte to neznamená, že budeš celý život kresťan. Môžeš sa stretávať s takými antikristami, ktorí ťa od kresťanstva odradia. Ak tvoji kamaráti pijú alkohol, je veľká šanca, že budeš piť aj ty. Ak fajčia, je veľká šanca, že budeš fajčiť aj ty. Ak počúvajú metal, je veľká šanca, že budeš aj ty. Ak robia čokoľvek, je veľká šanca, že ťa to ovplyvní a budeš to robiť aj ty. Zmena prostredia. Ak sa chceš zmeniť, musíš zmeniť prostredie. Ak zmeníš prostredie, zmeníš sa aj ty. Len musíš chcieť. Musíš byť otvorený novým možnostiam. Bez zmeny prostredia sa zmeníš len ťažko. Je prakticky nemožné, aby sa drogovo závislý vyliečil zo závislosti, keď sa pohybuje medzi drogovo závislými. Je nemožné byť čistý, keď sa pohybuješ v špinavom prostredí. Davová psychóza je silná vec a ťažko sa jej ubrániť. Nejeden kresťan sa stal ateistom medzi ateistami a nejeden ateista sa stal veriacim medzi veriacimi. Môj príbeh. Ako tínedžer som sa pohyboval v spoločnosti, kde sa pilo, fajčilo, počúvala tvrdá muzika a nadávalo sa na kresťanov. Jediné, čomu som sa ubránil, bolo fajčenie. Aj keď som sa na chvíľu nechal zlákať a skúšal som fajčiť. Našťastie som po mesiaci zistil, že fajčenie je hlúposť a zbytočnosť. Iní to šťastie nemali. Po strednej škole som išiel na výšku a tam už bola rôznorodá partia. Pilo sa, fajčilo sa, muzika sa počúvala rôzna. V druhom ročníku som sa dostal na privát, kde chalani hrali od rána do večera počítačové hry. Ja som robil kedysi to isté a posledných pár rokov som počítačové hry prakticky nehral. Lenže po mesiaci mi to nedalo a spýtal som sa, čo hrajú. Na druhý deň som to mal stiahnuté a hral som sa s nimi. Mastili sme od rána do večera, keď sme zrovna nemuseli ísť do školy na povinné cviku. Hral som sa potom ešte asi 2 roky, ale už nie od rána do večera. Bol to krásny, premrhaný čas. Jedného pekného dňa som stretol Krišňáka, ktorý ma pozval na nedeľný program pre verejnosť. Nalákal ma na jedlo zdarma. Povedal som si, prečo nie? Keď budem mať čas, určite zbehnem pozrieť. A tak som prvýkrát navštívil Krišňákov v ich chráme. Bol to vlastne len rodinný dom, ktorý nazývali chrámom. Odnesol som si od nich knihu Vedecké poznanie duše. A po jej prečítaní sa mi prakticky zmenil život. Pochopil som vieru a okrem toho sa zo mňa stal vegetarián. Krišňákov som navštevoval pravidelne a začal som viac študovať o duchovných veciach. Dávalo mi to zmysel a po pol roku nejedenia mäsa som mal možnosť zažiť akúsi premenu. Očistenie ducha a mysle. Nielenže som o duchovne čítal, ale mal som možnosť zažiť duchovno na svojej koži. Zmenil som sa na nepoznanie. Takáto premena by nebola možná, keby sa pohybujem v takej spoločnosti ako na strednej škole. Zmeň prostredie, zmeníš aj seba. Jednoducho, ak túžiš po zmene, mal by si v prvom rade zmeniť prostredie. Niekedy ani nemusíš túžiť po zmene, ale keď zmeníš prostredie, zmena jednoducho príde sama. Tak to je. Ahoj.